Michal, dneska ste absolvovali predzápasový tréning tu na štadióne, kde zajtra budete hrať proti Ružomberku, takže aké to bolo po dlhej dobe okoštovať trávnik na štadióne? No hlavne výborný trávnik, pretože fakt, čo som zatiaľ videl zápasy, tak asi len tu a v Dunajskej sú tie ihriska perfektne pripravené, tráva je zelená, takže chalani si to užili, my sa tešíme aj na zajtrajší zápas. K tomu zajtrajšiemu zápasu, ten Ružomberok, isto si ešte spomeneš, ten vonkajší zápas, taký ten bizarný, čo sme sa o tom veľakrát bavili, že prehralo mužstvo, ktoré bolo dominantné. Máš aj toto tak nejak v tých zajtrajších plánoch, ako keby taký revanš? Revanš, no. Tam je toho viacej, pretože čo som tu 2 roky sme s nimi nevyhrali, takže my sme tam mali 3 remízy a dvakrát sme prehrali, dvakrát sme dostali 3 góly, čo sa nám fakt stáva výnimočné a tie zápasy sme vždy pokazili práve s tým Ružomberkom, takže máme niečo vracať a je to taký super, ktorý nám výsledkovo nesedí. Nesedí nám, pretože tie výsledky nemáme, zase tá hra veľa razy bola v poriadku, aj sme boli väčšinu tých zápasov lepších, ale potrebujete body, takže ja verím, že zajtra to konečne zlomíme. Vieš aj tak povedať, že čím to asi môže byť, určite to analyzovali zľava, správa, či to je proste tým, že nám dávajú také ľahké góly, alebo že sa neviete dostať vy dopredu? No to niekedy tak býva, že niektoré mužstva vám úplne nesedia, zase to býva aj pri hráčoch, že niektorým hráčom sa darí voči nejakým mužstvám, že dávajú tie góly, keď hrajú s tými mužstvami, proti inému mužstvu možno ten hráč nikdy neskoroval, tak toto niekedy býva. Tie zápasy boli často vyrovnané, ale musím povedať aj, že veľa razy sme boli oveľa lepší, hlavne herne v poli a viacej šanci sme mali a nedokázali sme to premieňať a oni boli efektívni. Ružomberok sa bude musieť zaobísť bez Regáliho, čo je na jednej strane asi pozitívne, lebo to bol nebezpečný hráč, aj naposledy nám dal gól, na druhej strane vidíš, že vyhrali aj ten zápas v prvom kole, takže bude to pre nich citeľná strata alebo pre vás nejaká výhoda? Pre nich to určite strata je, pretože to bola kvalita, pre nás výhoda ťažko povedať, ale trošku sa oslabili, to treba povedať. Videli sme aj to prvé kolo, kde síce vyhrali, ale tie Michalovce pôsobili futbalovejším dojmom, ale zase ten Ružomberok hral taký ten svoj pragmatický futbal, strašne veľa nakopávaných, dlhý lob, veľa razy majú také nábehy aj na prázdno, za obranu a nakoniec boli za to aj odvďačení takým polovlastným gólom, že zvíťazili v tom zápase, určite to pozbudilo a oni potrebujú body, aby boli v prvej šestke, my potrebujeme body a možno po piatku môžeme byť zase na druhej priečke. Čo možno očakávať od vystúpenia tvojich zverencov? Bude to niečo podobné ako v Liptovskom Mikuláši, myslím ten úvod, že teda budete sa snažiť dať pressing, alebo nechceš o tom úplne hovoriť, ale asi tak, na čo sa dá pripraviť z hľadiska teraz? Ja myslím si, že taký ten podobný náš štýl, čo hráme aj doma, snažíme sa to aj vonku, ale hlavne doma sme aktívni aj bez lopty, veľa razy sme vo vysokom postavení, vo vysokom pressingu a chceme byť aktívni. Vieme, že budeme musieť hrať, oni budú brániť, budú pravdepodobne v nejakom strednom bloku, možno ešte zatiahnutí viacej na svojej polovičke a my potrebujeme nájsť ten kľúč, ako otvárať tú obranu a hlavne byť aj efektívni, aby sme dali nejaký gól. Po dlhej dobe, po 3 mesiacoch, konečne doma, je to asi aj ideálna pozvánka pre tých fanúšikov, aby prišli na tento zápas. Hlásia aj tam celkom oteplenie, takže nemuseli by tu mrznúť, takže čo viac? Tak bodaj by ich prišlo čo najviac, nás by to hrozne potešilo, chalanom by to určite pomohlo, ja viem, že je to aj v televízii a aj cez internet sa to dá pozerať, ale naživo je naživo a ja verím, že čo najviac ľudí príde.